Grand Canyon, švajčiarsky Grand Canyon, je čo úžasné, doteraz sme to ešte nevideli. 2 týždne dozadu sme to zhliadli. Není to až také masívne, ako tie severoamerické, kanadské, alebo hoci kde možno inde na iných kontinentoch, ale je to úžas, keď sme to videli. Vyzerá to dobre, do kempu, ktorý je kilometr od toho. Vyzerá to dobre, cesta vyzerá parádne, pozri. Tam je taký pekný výhľad. No. No a ja vám ukážem, že už to začína ten Grand Canyon. Trošičku. To je nádhera. A v tom tečie rieka. Toto ešte nič není vidieť poriadne. Tu ešte len prichádzame kvázi. To je taká strmina jako a tu sa krásne klukatí jak v Berne ten Rhin, tá rieka. No, musíme ísť. Padáda, ideme na to. No. My už sme rozložení. Takto máme staník, takto máme slnečník, takto stolíček s pívkami, tu speci. To je taká chalúbka, no chalúbka tam je ako tu si. Dáme ten kaňon, tam. Tam sú krásne hory, tu je akože recepcia, sprcha, záchody, taký malý obchodík.
Teraz ale odišla. Tam Denka. Prišli sa pýtať, ako je to s rezerváciami a tak. Pôjdeme teraz do potravín. A ideme sa do toho kaňonu tam pozrieť. Tam urobíme pekné zábery. Zajtra ideme kajakovať od rána. Asi 20 km a potom vláčikom naspäť. Čak? Bola som trošku s Deutschlandami ukázať, jak sa to tu patrí. Ale oni vedia, oni už tu boli párkrát. Hej. Povedali, že sa im to tu ľúbi a že teraz akurát som im iba ukázala, že kde majú rezerváciu a že si môžu vybrať, ale že asi ostanú tam, kde sú. Jak majú rezerváciu? Oni vedia. Oni si rezervovali, ale že si môžu vybrať, si môžu tu vybrať miesto alebo tam nižšie, ale hovoria, že uvidia, že kde. Ideme sa pozrieť vyššie. Dusno je to jak blázon. Teraz. Nie im, Ale to je jaká nadmorská výška tu je, ale menšia jak Berkut. Aj to sedenie. No však to aj my. To majú aj grillnú. To je keby, že chceš ono, vieš, že Sedieť. chceš, že poprchá, alebo čo sa majú na správy. Tam môžeš aj ísť, keby tam môžeš spraviť krony. No jasne. To je tu kráva neprejde? Asi nie. Nie, lebo že to zavre. Tu máš površie, ale jedno. Dole je druhé, že tri tu majú. Ešte asi idem tam hore. No, taký výhľad. Cesta. Taký potôčik je dole, len tam je rieka pri tom kaňone. To je 700 metrov vzdušnou čiarou do toho Swiss Grand Canyon. Aj tu sa dá stánovať. To je na také rozdelené na také Aj tu vidíš, ale kaskadové place. aj tu môžeš, keby si chcel. To je ako ten traktor. Tu sa Možno odtiaľto si videl fotku. No tu sú také grupy väčšinou. Jaj, áno, to bolo asi fotené. Takto to bolo, tuším, fotené, lebo to bolo tak No, všelijak. no určite. No. Bože, aj tu môžeš jako. Začína potrpať? Hej, ale to je nič, lebo nemáš čo. Ja, To je také fajné ovláženie. no, že aj tu vlastne môžeš, no. Jo. No aj tu sa dá celtnúť. A keď budeš na tie grupy, tak to není boh vie čo. No. Však? A... Takže celkom dobre. Tam je ten kaňon. Tu vidíte skaly. Tam je také Tam pôjdeme diera, pozrieť no. teraz. Aha. Trošku sa možno okúpať a tak. Sú tu 3 kempy v okolí, to je Swiss Grand Canyon a tu je najbližší. Takže väčšinou sú to tí, čo chodia splavovať kajakov. My našťastie máme svoj. Ona sa aj pýtala, aký, že? Aha. Ona si myslela, že nejaký asi aj ako Rodin. labutku nejakú. No, ale nie. Nepáč, taký tvrdený, pevnejší. Že je aj do mora univerzálny, aj do divokej rieky, aj na jazero. No. Tak ideme teraz do potravín a pôjdeme, uvidíme, či hneď odtiaľ, alebo tu zase dáme auto a pôjdeme sa pozrieť. Takto. Ideme jak bačovia, to sú outdooristi. Z Ikeu. Lebo som to dal do malého ruksačíku. Lebo máme málo veľkých, preto. Veľký, No. ako si som zabudol v stane. Klasika. Ináč sme mohli ísť iba s veľkým. No. Ináč si to mohol kľudne rýchlo prehodiť. Že som to mohol kľudne rýchlo prehodiť. Nie, mám povedať si, a nevieš, ako to máš ďaleko, ani nič. Viem, 750 metrov vzdušnou čiarou. No, tak tu ideme od toho kampu. A toto je nádhery. Tam, dole. A toto tu escape. Však? Mne rastú ruky. Toto je čo za strom? Dám vám hadanku. Čo to je za strom? Pošleme vám podpísané kartičky. Detko. Pošleme vám podpísané kartičky, keď uhadnete, čo to je za strom.
záhradka. Aha. No, Aha. A to, stačí. to im stačí. Jahody, šalát, To im stačí. petržlen. Či čo to tu je? Rajčina. No to kúpia si, no To je však pohodička. to úplne kúpia stačí. si. Ježiš, keď kúka je fajn. Zatiaľ. No, takého porostu. Pozor na baribali. Denka vymyslela, že v kroksičkách to je úplne ideálne. Ja som si prehľadila. Ty vole. Kukuk. Kukuk. Ale pozri. Tak tu sa musíme dostať do kaňon. Ja dúfam. Že Bubi? No. Ale pozor, kde šlapeš. Zarábať stené listami. No počuť vodu strašne silno. Wow. Paráda. Tak to bude hore iná kalorická bomba. No, ako na cestu stúpam. No, hold. Vtedy si chodili bosy. Peši, áno. Peši a bosy. Takú Kroksy. A ty si čo myslíš? Ježiš, aj ty. On ich vysoval lepšie? Samozrejme, že v outdoorových topánkach by som to mal lepšie. To je list? Však už mám pol kila listia v nohách. Tu hneď, akože, aha. No, je to vidieť? Poď sem, Bubi. Krásne, jak prší. A slnko. Krásne tá voda spoza tých stromčekov padá. My to vidíme nádherne. Možno aj vyzbadať. Podprchá. No, už sme zišli dole, v tom kaňone, teda na jednom úseku. Tam už trčí tá riečka, už tam potrebujeme ísť sa ovlážiť. No, tam akurát ideme dostať. Nehovor nejak Elvis. Blue moon. Blue moon. Tu už sa ten kaňon otvára, no. Poza tých stromov A to potom- pekne vidí. Všetko je také pekné, zelené. Tak sa zo spodu daj. Takto sa daj. A tam sa otvor na to bralo. Takto zo spodu. Keď ťa vidí to bralo. No. Viac to naklon, viac. Tak. No. Teraz poza rohu medveď. Čo robíš? Zastavíš v prvom rade, skontroluješ situáciu a postupne ustupuješ dozadu. Horšie je, keď si náhodou v strede a za tebou sú malé a samica je vpredu pred tebou. Že si zrovna medzi. Tak to už je problém. Správne, ustupuješ, dobre. A keď je ďaleko a ťa nevidí a ide na druhú stranu, môžeš zostať aj stáť. Áno, Takže nehať po vode ús. ale kebyže Že si proti vetru, či po vetre. Nie, proti vetru. A môžeš rozprávať nahlas takýmto hlasom. Keď ťa už zazve. Nie, ako nemusíš. Aby Keď je vedel. ďaleko. Áno, Keď je aha, bližšie, čo to tak tu je? prihovoriť.
Pískanie. Čo to tu je za zvuk? Čo to bolo? Maribal. Nejaký zvuk som počula aj ja. Zvieratko tu zbehne. No, kde sme boli? Pri Macoch. Dobre, on ťa zaregistruje, dajme tomu na 100 metrov, 150. No. Ty jeho. No. Budeš sa mu prihovárať, začneš ustupovať a on bude prichádzať k tebe, aj keď budeš ustupovať. Ako sa zachováš? Čo vtedy musíš urobiť? No, to je úplne jednoduché. Čo? Dám mu Snickers. Super. Nie. No Nie. musíš zastaviť. Musím ostať stáť. On keď sa k tebe približuje vedome, že ide za tebou, že je zvedavý, alebo môže mať predátorský počin, teda Môžeš kľudne. tak zastať. Keď ty ustupuješ a on stojí, alebo ide na druhú stranu, je dobre. Ale keď ty ustupuješ, nepozerá sa mu do očí, tak okolo a dávaš mu najavo hlbokým A môžeš zdvíhať ruky, sa robiť veľký, môžeš na ňu tak rozprávať. Je akože tak ale hlasnejšie. on, keď ty budeš ustupovať a on začne pristupovať k tebe napriek tomu, no. tak musíš vždy zastať. Ostať stáť. Jeho to prekvapí, on zostane stáť. Čiže stále ustupuješ, on sa približí. Drebenička. Tu je asi A tu prejdeme, no super. Vyzerá, že hej, no. Tu sa vlieva, ne? Jukon. Tu je rieky. Kde by sme mohli prejsť, pozor. Toto je potoku, pozor. Toto je potok, ktorý sa vlieva z hôr. Pozri na tú nádheru. Kúkaj. Mám tú kalúbku. Aha. Au, kamene. No, takto, áno. Pozri na tú parádu. Tu je Rusko. Tu kúsok od nás. Ideme tam? Môžeme aj tam, to tam je nie je také pri dobré vode? plážovisko ináč. Tam musíte si byť... To je úžasné, to musím úplne natočiť. Toto je ako nádhera, ale toto mi niečo pripomína. Moju lásku. Toto, jak sa točí tá voda a ten les kopíruje ten breh, hneď hustý. Hneď od brehu a jak sa točí, aké esičko robí tá divoká rieka. Tak, toto treba zažiť. Toto má rád, kto má rád prírodu, tak jednoznačne tu to musí poukriať. To je úplne úžasný pohľadnicový záber, ktorý je skutočne vidieť len v určitých destináciách, krajinách a v Európe to vidím prvýkrát, pre mňa takýto pohľad, záver, jak sa tá divoká rieka točí. Nádherné. Tam aj ideme k tomu plážovisku. Tu sa vlieva horský potok do toho. Pozri, nádhera. Ježišmaria, to je... Aj krás, potrebala. Nádherná, čistá bystrina ide dvor. Ale už čistá. Už ten sneh je potopený a už to je čisté, prefiltrované. Ježiš, to je úžasné. Pozri. Poď. Ježiš. Poď. No počkaj, pozor. No, ja si to dám dole, aby keby náhodou, tak sa zachytím z tú tašku. No, ak by som rozbil kameru, radšej by som si rozbil hubu. Huba sa zahojí, ale Ideme spodom asi radšej. kamera nie. Ježiš, Dena tu má normálne akože Miami. Piesok. Wow. Tam máš to ohnisko aj. Aj tam, aj tu. Aj tu. Ježiš, to je úžasné. Tu dokonca niekto robil, vieš, si pristrešok. Ježišmaria. Wow. To je fantázia. Prosím ťa, idem do vody. To je nádhera. To je, pozri, ešte aj s pieskom, kamaráde. Tu ešte pristrešok, tu ešte môžeš, aha. Toto ten záber bude tam. Toto je úžasné niečo.
Krásno, strašne pekné to tu je. Wow, ha? Super. Bude studená. Určite áno. Takáto, ne? Tečúca. Hulk od Halsa. No, paráda. No, teraz si tu môžeš niekde postaviť, nemusím to stále držať, nie? Asi, nie? No Denka si úžasne v divočine rozložila už. Ja sa ináč omlúvam. Zabudol som si plavky. Snad to v tých amerických tak nevadí. Trošku som sa pomýlil o jednu krajinku. Ale keď tých slipov to mi furt každý dával, každému sviatku. Väčšinou mám slipy s postavičkami, že buby. No ale ja už idem tuto do vodičky. Sa natáča, hej. Tak to dáme na tú nádheru. Akurát nám ukazujú, že ako to máme prejsť po tých perejoch. No pozri, ak idú jednoducho. Si vybrali cestičku ďalší. No, kalušule. Krásne idú po tých perejoch. Tak aj my pôjdeme. Raz, dva, tri.
Hej? No musíš takto, pozor, ideš? Tak. A ideme na to. To je úplne paráda. To je úplne ako špička. Neverte mu, je to studené. Čo si robila, Denka? Park. Sme si založili ohník a robíme kávičku na horúcom kameni, snad sa to uvarí. Niekde. Ešte čakáme na kávičku. Si môžeš pozrieť. Babúka. No. Auto zbalené. No a tu je dôkaz, že prečo nemôžeme odorovať, keď sa ide aj kajakovať. Tu ešte nemáme bicykle. Prečo nemôžeme outdoorovať aj s kajakom na smarte? Nielen kvôli diaľke, že smart trpí, keby sa chodili stovky kilometrov, alebo raz za 2, 3. Už tam nič nedáš. No a tu sú deti niekde. Vzadu. Neviem, kde si je ona Loptoš. Tam je kajak na druhej strane. Takto, akože je také malé auto. Vlastne na outdoor. Fakt. Taký mostík, vieš. Tam je to pekné.
rozplývala, že? Či sa rozplývala? Nie to moc príjemné. Turistická bungee jumping. Myslím teraz. To príjemné. A ty včera, vieš čo spravili? Ty si to prepojili. Ako to spojili? Ja nechápem, ako to spojili. No, tak teraz to vidíte. Máte to ako priťahnuté. Už keď to vidíš aj, že to zútek by tak bolo. Neviem koľka bolo. Tam na tom najvyššom stromu. Ten havran. No. Krásne, ale ešte bude ešte lepší záber. Swiss Grand Canyon. Tuto kúsok možno zo pár stovák metrov iba asi. Pravdepodobne. Tu ináč ako fakt nemáš veľa možností sa tam dole dostať. No. A aké pláže to ponúka? No, ale nemáš fakt na to, čo je. Grand Canyon. Ale len little. No, Small. Little, ale ono to vyzerá ako, že to nie je Little. Tu na divo. Vyzerá, keď pláže. Neviem sa dostať ešte k takej výhliadke. Stále jak zmenisko, pozri tie hore, ono ešte horí. A bude vidieť ešte viac? Bude vidieť ešte aj v Pereách nás bude vidieť. Však budú. No. Na tými prírodami. Ježiš. No, ty. No, však tak vyzerajú. Ja vám potom ukážem, ako vyzerá príroda. Na divokú vodu. No, vybrali sme také, že to vyzerá ako suvenír. Ako nemecká príľba. Ako suvenír z druhej svetovej. Aspoň niekde aj oné. Čak? Chceš ešte? Je to paráda, lehnúť si na záda. No, tak, no.